Po zisku titulu majstrov Slovenska volejbalistov VKP Umírad Prešov privítala na mestskom úrade pani primátorka Andrea Turčanová. Naši volejbalisti sa stali po 10 rokoch majstrami Slovenska. Myslím si, že to je tak výnimočná príležitosť, že minimálne prijatie a podanie ruky bolo takým gestom, že naozaj to oceňujeme a že sme na nich hrdí. Toto je vlastne súčasť oslav. Áno. A ešte budú aké? Dlhé a náročné. Tak plne si to chlapci zaslúžia, lebo množstvo práce preto odviedli, aby boli úspešní a teraz je to takéto vychutnávanie tých krásnych pocitov. Prešovskí volejbalisti si symbolicky pripili na úrade, podpísali sa do kroniky, no nezabudli ani obdarovať prvú dámu Prešova tričkom šampiónov, vyrobeným na túto príležitosť. Takýmto gestom určite zaujali a na oplátku pani primátorka mieni navštíviť športovú halu Prešovskej univerzity na Športovej 10. Priznám sa, že viem, kde hrajú, ale ešte som zatiaľ nemala čas sa ísť pozrieť osobne na ich zápas. Určite sa budem snažiť teraz. Je to pre mňa inšpirácia, aby som si išla pozrieť zápas na živo teda. Nám nedalo opýtať sa trénera na pocity pri tomto dôležitom medzníku v ére prešovského volejbalu. Nádherné, nádherné. Veľa driny je za tým, veľa potu, veľa úsilia. Niekoľkoročného, pretože tie základy netreba hľadať len tejto sezóne, ale aj v minulých sezónach, kde sme sa snažili ten klub vybudovať tak, aby bol dostatočne vierohodný na to, aby hráči ako Sopku a Červen sa mali kam vrátiť a radi prišli domov. Nech takýto prístup je inšpiráciou aj pre ďalšie prešovské športové kluby.